včelári, toto sú 3 dôvody, prečo by sa mal každý včelár zaujímať o produkciu plastíkového medu. Prvý dôvod je, že plastíkový med je teraz obrovský trend. Neviem jak na vás, ale ja keď vyťahnem mobil, odčadiaľ na mňa vyskakujú videá s plastíkovým medom. A ja sa stavím, že aj vaši zákazníci teraz vyhľadávajú prírodné a nespracované produkty a čo viac im môže včelár ponúknuť ako voňavý a nedotknutý plást s medom priamo z úľa. A druhý dôvod je, že produkcia plastíkového medu nebola nikdy jednoduchšia. Pripravili sme pre vás takéto sady na všetky typy rámikov, ktoré riešia všetko za vás. Sady obsahujú rámiky, aj krabičky, takže to stačí dať do včelstva, nechať vystavať a máte hotový produkt priamo pre zákazníka. A tretí dôvod je včelárska ekonómia. S plastíkovým medom predávate nielen produkt, ale hotový zážitok. No a za zážitky sa predsa pripláca. Takže takáto sada sa vám niekoľkonásobne vráti. Takže s plastíkovým medom máte nielen menej roboty a zaujímavejšie portfólio, ale hlavne budujete vo svojich zákazníkoch dôveru, že predávate poctivé včelie produkty.